Takže zdravím s vami Zahnybol, dneska vás vítam pri ďalšom alebo prvom videjku z Fortniteu. Áno, vidíte, že sme vo Fortnite. Budem asi možno dneska rozprávať tichšie, hlasnejšie, ja si na to musím trošku zvyknúť, lebo už je večer a nechcem veľmi kričať. Takže ospravedlňujem sa, možno to trošku zvýšim, možno ma bude dokonca aj dobre počuť. Takže ideme si najprv pozrieť tak v rýchlosti shop. Hej. A ako ste mohli už čítať z nadpisu, tak ideme sa pokúsiť o najväčšiu ťažkú vec, čo sa len dá. Ideme zahrať Battle Royale, je nová sezóna, pre tých, ktorí nevedia a ktorí sú úplne ospali. A máme tu ešte nejaké veci si otvoriť, takže si ich otvoríme. Tak, aby som si otvoril V-Bucksy, máme. Tento wrap sa mi páči, takže ten si asi zoberieme, vyzdvihneme si ho. A pickaxe sa mi tu páči, ale neviem, že či tu ona dobrá štuje pickaxe. A tak tým pádom si zoberiem tento glider. Tak dobre, tak si nezoberiem. Dúfam, že sa vám páči zatiaľ toto videjko, lebo je to z Fortniteu. Áno, ako môžete vidieť na mojej, no proste na tomto tu, na loading screene, tak to je moja favorite sezóna. Pre tých, ktorí nevedia, tak nepoužívam Simple Edit, hej. Nie som nejaký veľký builder, hej, ale trošku akože som, hej. Trošku akože viem buildiť. Hej, to sa nehovorí, že nie. Ale kebyže máte nejaké rady, že čo a ako mám zlepšiť, tak budem veľmi rád. No ako ste už čítali, tak toto videjko bude spočívať v najhoršom loote, takže budeme mať najhorší loot a budeme sa pokúsiť dať win. Zároveň možno, že 3 hry, 2 hry a uvidím, ako sa to bude vyvíjať, keď to bude dobré. A budem mať dobrý start, hej, a všetko, tak proste uvidíme. Proste dáme niekoľko hier a my môžeme ísť rovno na to. Takže ja by som asi dropol, tak kde by to bolo kľudnejšie, keďže ideme na najhorší loot. Ja by som šiel tu. Tu ja rád dropujem. Ja neviem, čo mám povedať v gaming videjkách, lebo absolútne nenatáčam gaming videjka. A dúfam, že ma dobre počuť, ja to možno ešte trošku zhlasím. Mám mikrofón. No prosím vás, sluchatka, na nich mám mikrofón a mám PlayStation sluchatka. Ako môžete počuť v pozadí, tak som si nastavil, aby mi hrala Save Your Dears. To je jediná lobby music, čo som si kúpil. Tá pesnička je taký proste trend, čo drží stále, takže ja som si ju kúpil. Lebo prečo nie? Ja by som tu dropol, lebo tu máme potom tú zipline. Možno by som spravil aj trik. Dúfam, že nezdechnem hneď. Prosím. Let's go. Nice, kamo. To mi vyšlo. Kamo, sa ťa zľakol. Horici, nestraž ma. Potrebujem nejakú čestku. Haló, čestka, nevieš, kde si? Kamo, to ona bude asi podo mňou, nie? Hej, bude tu. Mohli ste si už v lobby všimnúť dačo, takú vec, to vám potom ukážem, keď budem zase v lobby. Kamo, ja teraz už nemôžem vynechávať tieto, kamo, pokladničky. Idem sem. Tu je veľa lootu, tak si zoberiem trochu. Tu sú po schodami, som si tam všimol. Dúfam, že ma bude dobre počuť, keď, hej, tak budem veľmi rád. Ale my ideme vlastne najhorší loot, takže toto rovno vyhadzujeme. Dobre. Kamo, potrebujeme nejakú zlú zbraň, kamo, potrebujeme rýchlo nejakú zlú zbraň. Let's go, máme zlú zbraň. Pravdu, že tuto nemám veľmi rád, takže tuto si zoberieme. A ideme toho typka zabiť, keď si už to nezačal. Dobre, poď sem, dobre, ukáž, čo tu mám. Toto je dobrá zbraň, kamo, ja neviem, že aj s akým AR-kom budem hrať, kamo. Lebo ja neviem, kamo, žiadnu zlom AR-ku. Kamo, lebo, dobre, mamutku, kamo, nemôžem zobrať. Joj. Kamo, tak toto je celkom jedino. Som si vybral celkom ťažkú challenge na začiatok. Káž, dobre, zoberiem si trošku. Kamo, ja potrebujem nejaké AR-ko alebo nejaké SMGčko.
Ja potrebujem pištolku, inak som dead. Kam poď? Dobre, let's go. Som bogatý. Kámo, to je... Wow! Jaj, kámo. GG. Kámo, a to sa mi presne... No, toto je moja favorite sezóna na loading screenu, môžete vidieť, kámo. Toto videjko nebudem nejako naťahovať, ja si budem kontrolovať čas. Kámo, to bude úplne GG, keď bude zlý zvuk, takže ja si trošku pridám ten hlas, aby bolo ma dobre počuť. Musíme nájsť presne túto brokovnicu, kámo. Túto brokovnicu. Lebo toto je dosť zlá brokovnica, lebo ako môžete vidieť, tak pozerajte. Hej, ja si vystrieľam naboj a ona sa strašne dlho prebíja, vidíte? Takže ona je preto taká zlá, podľa mňa. Hej, možno tak tu rád hrá. A musíme nájsť presne túto pištolku. Áno. A možno toto, kámo, lebo toto je tiež... A toto je striker, takže tieto 3 zbrane budeme môcť hrať. Si dám aspoň, lebo nepoznám žiadne zlé AR-ko a toto je asi podľa mňa najhoršie AR-ko. Veľmi ho nemám rád. Takže podľa mňa to je asi je to dosť zle, takže budem hrať taký loot. Teraz už môžem vyskúšať. Inak kúpil som si Catwoman Zero a môžete mi dole do komentárov napísať, že či sa mi to vyplatilo, tá Catwomanka. Táto Catwomanka, lebo ešte teraz prišla tá Origoš Catwomanka, takže mi môžete určite napísať dole do komentárov, čo som dobre spravil. Sekundu mi dajte. Dobre, rozprávam, pohode to je. Dobre, takže ja si dám takto. Lebo ja musím počuť, že či do koho neruším. Dobre, idem trošku nižšie. No, tak je to dobré. Chiles. No, aby som tam došiel, lebo tu jeden typek som mňa lendí. Blízko mňa, hej tam. Beťar malý. Kámo, to je ten most, to som ani nevidel, kámo, že aha, okej. Prepáčte, ja som akože hral Chapter 6, Season 1, ale ja si veľmi nič nepamätám. Kámo, ja sa potom vrátim, dobre, okej, mám zbrane. Zo začiatku musíme používať nejaké tieto zbrane, čo mi tu sa núkajú, lebo iné neviem potom hrať. A potom by som bol bez zbraní, takže aspoň tie prvé killy zahrám s nejakou normálnou zbraňou a tak to bude pokračovať. A idem si asi po ten velut, či jak sa to volá. Po ten trezor. Hej tu. Prosím, nech sa nejde typek. Počkám, stihnem to. Pohodička, pohoda úplná. Pozerajte, ako ho vypnem. Let's go, a on nám donesol najhorší loot, takže toto vyhazujeme. Takže ďakujem default. Nado mňa všetka. Kam? Vycirúbi sa. Hej, dobre. Konečne. Dobre, berám to. Mám to, dobre. Kamo má pištolku, let's go. Tak máme už full, celý loot môj. Toto je kam asi najhorší loot. Joj. Ale tak challenge, nice, let's go. Lepšia aspoň. Lepšia rarita. Tak táto hra zatiaľ vyzerá nádejne, poviem pravdu. Aj keď hrám s najhorším lootom a potrebujem kamo nájsť ten... Kurňa, kamo. Kámo, ja by som tu zase dropol. Kámo, a toto sa mi furt stáva, akože nechcem nič vraviť, hej. Dobre, ešte, že tu. Máme tento nový movement, aby som bol stratený. No kde je tá ona, kámo? Aha, tu je, dobre. A to je na zbranie, kámo, nie.
Kamo. Dobre, kámo, tak ešte túto hru, kámo, riskneme. Koľko je hodín? Dobre. Kámo, som sprostý, kámo. Dobre, do 3000 všetko dobre. A teraz ideme tryhard, kámo. Save your tears for another. Save your tears for another day. Dobre. Stop, nebudem spievať, lebo viem, že veľa ľudí to neznáša. Hlavne môj kamarát, spolusediaci, on má úplne utrpenie. Takže, kamo, poďte do 3000, dobre, ja idem na tú častku hore. Kde je ten typek? OK. Dobre, kamo, ja ho ešte dám. Tak vás. Ale môže toto aj brať ako najhoršie loot, kamo, lebo toto nie je dobré vôbec. Kamo, dobre, nemám žiadnu zbraň, zatiaľ iba toto. No, dobre, už mám. A to je na blížku. OK, tak už máme jednu zbraň z môjho povoleného lootu. Mamutka, kamo, to je také utrpenie ju nebrať. Tak poď. Kamo, ja som už taký šťastko, že som nedostal full damage. Tak. Kamo, som myslel, že to je tá pištolka. To by bolo dobré. Ja potrebujem, kamo, AR. Kamo. Som sa zľakol. Dobre, už mám AR-ko. Nice. Dobre. Dobre, mám tu nejaké náboje. Dobre, je tu typek. A to už si radšej spravím takto. To bol bot. Joj, kamo, typek mal midasov. Mal by som si dať, kamo, už big shield, ale kamo sa bojím, že ja prídem tu, nájdem minička, takže ešte počkám, ešte pôjdem pohľadať minička. Skoro mám to. To tam. Dobre, kamo, ešte to bol jeden typek, niečo letel tam na tú druhú stranu. Kamo, mám celkom zlý loot. S týmto lootom by som nikdy dobrovoľne nehral, ale keďže mám challenge, tak je to challenge. Kamo, na čo mi vraví, že tu mám ísť, lebo ma to tu hodilo. Tam boli one, idem si zobrať. No, kamo, nice. Aspoň. Sploše, dobre. Jasne, dobre, do mňa. Kamo, ja budem taký happy, keď dám win, kamo, s najhorším lootom. Ukáž, zelená, už mám lepšiu. Tu si nemôžem zobrať. Okej. Čo tu ešte máme? Ja už som šiel pušnúť toho typka, čo tam šiel. Ale tam jeden typek letel, ak to nie je teda ten, čo ho sme teraz zabili, ale to zase pochybujem. Hej, tam je. No, kamo. Som trošku pomysloval. Nie, on mi nedoniesol Striker Boosters AR, či jak sa to volá. Striker, no hej, dobre som povedal, kamo. Nie som sprostý. Dobre, už si môžem dať konečne ten big shield. Asi to typek už celé vylútil. On si možno vraví, že kámo, to je debil, že on si to... Že kámo, že to je debil, kámo, že... Aj. Dobre. Že kámo, že to je debil, nie? Že si nezobral môj loot, kámo. Že typek byť sprostý, ale no tak kámo, sorry, mám challenge. Challenge. Som na čo slúbil. Kámo, dúfam, že mi to nevypadne uprostred hrania, alebo potom by mi tam, kámo, zase japujem do rici. Ale to patrí, ja sa budem brať aj, že to platí pre healy. Že to platí aj pre healy, že musím mať zle, takže mám bandaže. Jupi, už sa teším ako túto hru prehrám. Už by som sa mohol tak kde pohnúť, akože. Aj toto zoberiem, to sa nedá rátať, že to je dobré. Predsa len, kto to berie. Videli ste? Ja som skoro bol dole. Dobre, to je znamenie, že už mám ísť preč. Takže dovidenia, majte sa. Ja si idem zobrať faro.
Prosím, nedojdi matro. Dobre, kamo, mám ho dosť, takže pohodička. Dobre, pištolku asi nebudem ani trebať, super, kamo, nemontovaný auto. Takže ideme pešo, jej. Tak, very good. Tam idem. Tu vlak, jej. A ešte to nikto nevylútil, kámo. Ale však môžeme nasrať bossa, nie? Kto povie rozhodne. Kámo, typci za mňou, typci sú za mňou, let's go. Budem mať prvý fight. Jej. Kámo, kde je? Teda kde sú? Kámo, ja nemám movement. To musím ísť pešo, kámo. Ja potrebujem aj nejaký movement, ale musí to byť zlý, kámo, movement. Kámo, táto challenge, ja to možno aj zostriam, kámo, tú challenge, lebo to bude nekonečné. Je, oni fajtia auto, aha. Dobre, nakoniec ani to Striker Boost AR nie je také zlé. Ale kámo, neberiem si jeho loot, lebo jasné, lebo ja som si tu dal challenge. Uí. Kámo. Tu je typek. Dobrý deň, teší ma. Čo robíte, ujo? Však počkajte na mňa. Kámo, prečo tu mám samých botov? Akože viem, že je začiatok sezóny, ale taký slabý nie som. Alebo? Kámo, akože dobre, dvakrát som zdechol na full damage. No tak. Idem asi na toho typka hore, lebo išiel na motorke a to sa mi zdá, že boti nechodia na motorkách. Kámo, no, čo? Hold, no. Akože, ja vlastne chápem už. Kámo, nejaké fighty potrebujem, baby. Kámo, tak by som zabral toto holo AR, kámo. Toto tu nikto nebol, kámo, alebo čo? Ty kokšo, no. Tak mi to bude, no, dobre. Kámo, kebyže mi tu padne snajperka, tak si vyťahám všetky vlasy. A rozmýšľam, že by som spravil toto. Kámo, let's go. To budeme ignorovať, že som zabral big shieldy, hej, to sa bude rátať, že to je zlé. Kámo, ja mám iba že 4 killy a už som v top 30. To je dobré. To je dobré. Kámo, hej, kámo, veď začnem si tu buildiť. Free buildy tu začnem. A ty na to takto otravuješ, hej, akože seriózne. Si tu chcem spraviť fury buildíky a teraz type kámo mi tu nabehne. To mi asi privoláva typko, dobre, ideme na to. Kámo, ty more, hej, to je pravda. Čo? Tam je typek. Všimni si ma. Ty sračka. Kámo, dúfam, že nebude mať snajperku, inak som dead. Nemá snajperku. Juj. Slabý kus. Kámo, NPCčka samé tu mám, kámo. Celkom GG. No, konečný update. Kto po mne strieľal? Či to sa mi zdalo, kámo? Idem sa pozrieť do shopu, lebo tam väčšinou bývajú typci. Má už aj celkom dobrý loot. Takže na budúcu sezónu, či na budúce si môžeme spraviť, že loot, ale iba sivé zbranie, kámo. To je dobrý nápad, čo? Iba sivé zbranie, no. Ale chlapi, veď ja chcem fighty, hej. Tam bol typek? Či to sa mi iba zdalo, kamo? Aha, nie, nezdalo, kamo, tam je typek. Bum. Aimbot milión. Kamo, napaď, kde je typek ešte? Ja si ich tu všetkým vykillím, kamo.
Skoro som zase spadol, kámo. Ja mám nejaký... Hej, chlape, chill. Ja nemám kámo nejakú dobrú zbraň so skopom. To ma zabíja. Kámo, dobre, idem dole. Dobre, ten typek ide ešte fajti tam hore. Takže by som stal ešte tu takto. Healy. Skvelé. A teraz ho idem zabiť. Ideme na kempera, chlapi. Tam dobre, on má krek. A ešte tu bude typek, kamo. Johoj, posera. Utekam mi. Kde je? Teraz sa nejaký snipe, nie? Za 300, kamo. Počujem typka na motorke. Kamo, to je bot. Ty si robíš srandu, kamo. Však daj pokoj, veď ťa vypnem. Ježiš, kamo, ale toto... Hej! Chill. No, slabý kus, kamo. Jo, on mal kamo dobrý loot. Nemal nejaký kamo healy? Dobre, mal. Kamo, trošku mi buší srdce, lebo kamo, keď typek použije proti tebe pálku, to není už medlizať. Kamo, tam je typek. Zabijem, kamo. Mu ho vyžerem. Dobre, tak nevyžerem. Kamo, dobre. Idem pušnúť toho typka tam. Poď, kamo, my to ešte možno vyhráme, boys. To bude dobre, nie, kamo? Lebo moje šanca na výhru nie je veľmi vysoká vždycky. Kamo. Ešte, že kamo má taký strašný. No poď sem, veď kam utekáš. Kamo, ja neviem, kde je kamo. Dobre. Kde kempí ten sráč? A už viem, kde. Som dead. Nie som kamo, on je slabý. Dá sa shieldy. Ježiš, kam čo robím? On ma ide pušnúť z tej strany. Kamo, som sa zľakol. Kde je, kamo? Kemper sprostý. A tam je. Idem na ňo. Kde je? Pozor na zada, kamo. On ušiel, kamo. Joj, kamo, slabý kus. Dobre, bereme si aj toto. To je dosť otravné. A to sa dá rátať, že je to slabé, kamo, alebo kto to používa. Kámo. Typek
typek slabý, jak svinia, ale... A kamo tam je, som sa zosral trošku. Tam je. Tu je typek. Wow, dobre, dole. Kamo, čo to budú robiť? Kamo, však si mi doniesol nejaké healy, kamo, plus. Rýchlo. Dobre, kámo. Easy win, ľudia. Easy win. Dáme to. Sa cítim na to. Kámo, nie. Najhoršia zóna, kámo. Musím ísť tam hore je ten typek. Idem na push. Dobre, boys, poď. Kámo, poď. Top 5. Dobre, to mi typek. Pošleme mu tam kam nejaké. Dosť dobre. Trošku mu tam pošleme toho. Kámo, tu nič není. Jo. Trošku mi je zima, kámo. Kámo, typka som úplne vypol, ja neviem ako sa dostať dole. Kámo, ukáž. Let's go na boji, kámo. Kámo, poď. My to dáme, boys. Čo je tam? Kámo, mytická bomba. Čiže, kámo, typek po mne sa ponie. Tak to zhora zabije. On skočí dole. Kámo, dobre. Ľudia, takže toto bolo moje videjko. Ľudia, takže dúfam, že sa vám páčilo. Kámo, akože dosť dobré miesto, kámo, na to, že sme hrali najhorší loot. Takže určite mi tam hoďte like a odber, ja budem veľmi rád. A ja idem asi natočiť ďalšie videjko. Takže čus.